Ciplojňu, jaká popečka šumná. Teraz už viem, že jak sa zapínaš. Máš nejaký gombík, co ti stlačím alebo co? Ako máš gombíky, ale to čekaj. Gratulujeme. Váš nový Android sa zapína hlasovým príkazom Hej Kejmi. No serus moja. Našla sa jedna Wi-Fi sieť s názvom Jozef Casanova 123. Prosím, zadejte heslo. Romeo 69. Pripájam sa. To bohužiaľ nie je možné. Si pána, to jaký ty máš cis? Ta sebe kúpim robotku za 30 000 a nemôžem ju ani ulápiť porádne. Tu co za dobu žijeme teraz ako? Doteky sú povolené iba v programe. Gazdinka jemne povolila plus za 300 eur mesačne. Erotické a milostné praktiky sú povolené v programe s názvom Snužka. Pornstar Extra, paušále 3000 eur mesačne. Co za 3000 eur si šalená? Jak sa voláš? No Kejmi, slúchaj, že dajak nedohodneme normálne, však sme ľudze, nie? No teda aspoň ja som ľudze, hej. Tak si uliem na to, že by si sa uvoľnila, síce ty nepiješ. Slúchaj, tu máš 10 eur, ísť tam do karčmy, mi kúp cigaretle aspoň, nie? Bohužiaľ, táto služba je povolená iba v programe. Gazdinka jemne povolená plus. A čo je vlastne povolené v môjom programe? V programe Žena v domácnosti spoločníčka je povolená strohá až uvoľnená konverzácia so zníženou hranicou obdrávania na 50%. Máš jedno šťastie, divče, že som po 30 000 vyhral v online kasino Eurogold. Máš úplnú pravdu, Jozef. Online kasino Evergold je skvelá platforma na zábavu. Svojho druhu najlepšia na Slovensku, no dovolím si ťa aj trochu oponovať. Hraj stále s rozumom a vždy len s peniazmi, ktoré máš navyše. Mne tu nikto nebude oponovať, stačilo ju odpojiť od internetu a i bolo.